Přejeme hezké ráno, jste na Frekvenci 1, přátelé, dnes je středa, středeční Music Studio Live a je tu s námi Jana Kiršner, ahoj. Krásné dobré ráno. Ahoj, krásné ráno. Tak my ty rozhovory děláme už opravdu dlouho. A vlastně mě překvapuje, že se vidíme poprvé. Nevím, jestli nám to komplikuje ten Londýn možná trošku, co? Asi ano. Asi lehce. Lehce. Je teda pravda, že jsme si to fakt asi 2x nebo 3x ověřovali, že jsme se fakt neviděli, jo? Protože on člověk, že něco má, jako a něco nemá. Ale my jsme se fakt neviděli. Fakt ne. Podľa mňa sa to nepodarilo, pretože ja vždy, keď prídem z toho Londýna, tak ja mám naozaj veľmi nabitý program. To znamená, že je to ináč zaujímavé, lebo väčšinou sa tí ľudia tak nejak pretínajú a stretávajú, ale ja som tu ešte u vás nebola. Nebyla, no. Takže je to premiéra. Jak se ti bydlí v Londýně? Jak jsi tam dlouho, viď? No ja som tam už veľmi dlho. Ja som tam od roku 2005 vlastne, kedy som dostala ponuku od vydavateľstva Universal a odletela som. Bola som schválená najvyšším šéfom ako prvý východoeurópsky muzikant, ktorý dostal takúto zmluvu a odletela som vlastne do Londýna. A začala som tam pracovať s producentom a tak ďalej. No takže potom už asi po nejakých 2-3 rokoch som začala cítiť, že pretože ten hudobný biznis sa ako keby zmenil trošku, takže úplne tie plány nevyšli. Sice ten album vyšiel a bol aj úspešný, aj dokonca aj v zahraničí v niektorých krajinách sa o ňom hovorilo, ale nevybuchlo to tak, jak to vlastne sa predpokladalo. Takže ja som začala uvažovať nad tým, že teda idem domov a vtedy som stretla môjho muža a všetko sa zmenilo. V podstate ja vždy hovorím, že za 12 mesiacov za rok som už bola matkou. Hej. Počkej, a deti sú Slováci nebo Angličani? No, deti sú na pol na pol. Takže taký dobrý mix je to. Mají obě občanství. A mají obě občanství, ano. Jak dlouho ti trvalo, než si začala řídit v Anglii? Celkom dlho, ale ja mám na to taký trik a všetkým to odporúčam. Je to ináč veľmi, veľmi taká zaujímavá záležitosť, pretože hlavne teda kruhové objazdy, musím vám povedať, tak se to řekne. No, v Čechách sú kruhové objazdy, znáte to. A v Anglicku je to vlastne veľmi zaujímavé, že tie kruhové objazdy sú ako keby najzákladnejší model kvázi tej dopravy, toho riadenia tej dopravy. Takže oni sú obrovské. Niektoré prechádzajú z jedného do druhého. No to je úplne že šialenstvo. A to všetko sa vám deje v hlave s tým, že stále máte pocit, že idete v opačnom smere proste. Hej. Čiže ja som si to, jednak som študovala nekonečné proste videá na YouTube, aby som sa naučila, aby som to pochopila. A potom som zistila, že funguje úplne jednoduchá vec a to je, že ja mám tento náramok, ktorý, keď vidíte, teraz ho mám na nesprávnej strane, ale keď šoferujem v Británii, tak ho mám na tejto ruke a keď šoferujem na Slovensku, tak ho mám na druhej. Takže si ho iba vždy prehodím. Ja musím mať niečo na ruke. Jasne, takže proste za náramkem. Jo, ja musím mať niečo na ruke. Za náramkem. Na kruháči za náramkem. Ale fakt to funguje. Fakt to odporúčam všetkým. Dajte si niečo na ruku a aby ste to cítili. No, jasne. Hodinky napríklad. Niečo proste, čo tam stále je a tým pádom viete, že na ktorej strane. A naozaj mi to veľakrát zachránilo život. Aj na Slovensku. Já jsem si myslel totiž, že je tam všechno obráceně, když řídíš v Anglii. No. Takže jsem si myslel, že dáváš i přednost zleva, když přijíždíš na křižovatku. To už sa ma nepýtajte, pretože ja práva, ľava, absolútny chaos. Ty jdeš jenom náramek a bez náramku. Presne, náramek bez náramku, veľmi jednoduchá schéma. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 je Jana Kiršner, vlastně ten čas je takový předvánoční, tak se Vánocům asi úplně nevyhneme. Ty máš nějakou vánoční písničku? Ja mám vianočnú pesničku, ale ja mám rada aj tie tradičné kvázi vianočné pesničky, hlavne na tých vianočných koncertoch. Ja milujem aj v Anglicku vlastne, keď sa dejú tie vianočné koncerty a spievajú sa tie koledy a spievajú sa proste všetky tie piesne, ktoré k tým Vianocom patria. Takže to mám veľmi rada. A ja stále tak nejak mám pocit niekedy v listopadu, že by som mala napísať ďalšiu vianočnú pesničku proste. Pretože je to taký čas, podľa mňa, rozímania a že chcete dať naozaj tým ľuďom niečo pekné v tom čase. Pretože naozaj si myslím, že žijeme takú hektickú dobu, že pred Vianocami máte pocit, že chcete proste napísať niečo pekné tým ľuďom. Takže tá moja pesnička je ináč veľmi pekná tiež, ale dneska ju hrať teda nebudeme, ale
ale myslím si, že nie je posledná Vianočná pre mňa. Určitě ještě nějakou napíšem. Musí začít ale tak v srpnu, víš? V červenci, v srpnu začít psát. Říkala v listopadu. Ale v listopadu to vždycky na tebe padne už, protože jo? tam je ta atmosféra, že? V listopadu to už padne, ale ja som ešte chcela povedať, že vlastne pesnička napríklad Pokoj v duši je pesnička, ktorá sa celoročne hrá a na Vianoce sa asi hrá najviac, proste napríklad na Slovensku. Takže teda okrem toho, že sa hrá na pohreboch, ale inak je to v pohode. Na Slovensku sa hraje na pohreboch. Na Vianoce a na pohreboch. Fakt? Pohřební. No ja mám totiž to dva také hity. No. Jeden mám teda, tak to sú československé hity, v podstate jeden je Pokoj v duši a druhá pesnička je Bude mi lehká zem. No, to bych pochopila, no. No, takže Bude mi lehká zem, to si pamätám, že dokonca Michal Koca ma zastavil, že počúvaj, jak to máš s těma autorskýma právama, protože oni tě fakt pořád hrají a my jsme potom zjistili, že dokonca existuje aj nejaká hitparáda pražských krematorií a pohrebných ústavov, kde ta pesnička roky viedla. Takže vďaka Petrovi Hápkovi som sa dostala aj do tohto žánru. Takže mi chodí z krematoria v podstatě. Sousední síně. Mimochodem, jsi tady zmiňovala ty Vánoce, já jsem si ani všiml, že ty seš taky vánoční dítě trošku. Já totiž taky, nebo takhle, já jsem taky. skoro vánoční a ty jsi skoro silvestrovská. No, Nicméně jsi presne. přesně o 9 dní mladší než já. Naozaj? A ono je to také zvláštne, pretože ja som vlastne na Vianoce mi vždy všichni říkali, že vlastne nedostaneš toľko dárečkov, Taky no. lebo No. budeš mať ten narodenie a potom mi už vraví, však ale už boli tie Vianoce. Jo, Takže nikdy som vlastne nič nedostala. Mě totiž říkali, že to, co máš k Vánocům, tak z toho ti kus uberou a dají Ano. ti to k narozeninám. To by říkali, to, co máš k Vánocům, z toho ti kus uberou a pak ti to dají k Áno, narozeninám. áno, áno. Stejný, no. Presne to stejný. No. Je to zvláštny čas, ale ja mám ináč veľmi rada ten čas a naozaj, aj keď som bola vlastne dieťa, tak mám na to veľmi pekné spomienky. Ja som vyrastala v Martine, čo medzi horami, takže my sme mali vždy veľmi veľa snehu, čo mi trochu v Londýně chýba, musím povedať. No my jsme vlastně taková ta generace těch dětí, co neměli všechno, co si přáli, že jo. No. Takže vždycky, když se s Mírou o tom bavíme a říkáme, jestli má někdo nějaký nezapomenutelný vánoční dárek, tak vlastně my většinou něco máme. Máš něco z toho dětství? No jasné, mám samozrejme, však toho bolo naozaj veľa. Pamätám si, že sme strašne chceli Lego, ale nakoniec môj otec doniesol nejaké rumunské Lego, ktoré sa nedalo proste spojiť a tak ďalej, takže vždy proste k tomu sa viazali nejaké historky, ale taký najobľúbenejší darček, čo si pamätám, že ma úplne to zostalo so mnou, boli také rúžové digitálky, také rúžové hodinky. To už keď dneska poviete deťom, tak sa na vás dívajú. No že, jasně, no. Ale já mám Čo taky to jako mám digitálky s kalkulačkou, že jo. No tak to... No, na to nezapomeneš. Jasně. Já doteď vím, jak voněli. No bacha. Ano. Furt čuchali, jak Bacha. byli plastový, no. Tak my jsme 4 děti a dostali jsme takový, to byly fakt malilinkatý dárečky, já nevím, to bylo jako 1,5 centimetr krát 3 centimetry, když říkáš, že to vonělo, jo. My jsme dostali pod ten stromeček voňavou čínskou gumu. No jasne. A jakou nám to udělalo radost, že jo. Ja doteraz si pamätám tú vôňu tej gumy, to Ja bolo taky. niečo neuveriteľné, to bolo úplne špeciálne. A se slonem taková ta? Nebo byly Nebo různý ty tigrem. zvířátka, Aha. že jo. Ano, Byla ano, taková ano. jako vroubkovaná, byla Ano. růžová, Vroubkovaná, žlutá, super. oranžová, ale hlavně voňavá. No, jo. No, bolo toho viac, pak byl takový ten peračník, pamätáte si to, taký ten, čo si tak stláčali gombičky a to sa tak otváralo, taký magnetický na pera a na... Jo, penál. Penál, vy to... No, Penál. Péračník si Peračník. To zní zvláštně v češtině. Slovenské okienko. Peračník, no. A samozrejme, že to proste, to boli veľmi pekné darčeky. Ja som minule vysvetľovala mojim deťom, to bolo také vtipné, že my sme zbierali igelitové tašky No. s nápismi. To bol, že veľmi, že keď mal niekto dobrú igelitku, tak bol veľký frajer. No jasně. A teď, co byli nepomačkaný, No, ty, to co byli v No, podstatě tak to- noví. A plechovky se sbíraly prázdný. Plechovky, áno, plechovky Coca-Coly som mala. Dnes se skříni. podíváme zpátky do minulosti na to. Na to. Dneska je s námi na Frekvenci 1 Jana Kiršner, trošku tady vzpomínáme. Byli jsme nejen v minulém století, ale dokonce v minulém tisíciletí. Ja už hovorím, že som staršia než Google v podstate. No to je pravda, že Lebo jo? to my sme asi všetci tým pádom. Starší než mobil a tak, takže dobrý. Když jsme tady zmiňovali ty Vánoce, co v Anglii? Je tam nějaký zvyk třeba
který ti opravdu sedl, který se ti líbí? Co se Vánoc týče? Milujem to, že vlastne darčeky dostávate 25. rána. Ráno vlastne. To je super. No. To je tak strašne magické, ale je to zároveň aj vyčerpajúce pre tých rodičov, pretože my máme takú dohodu, aby sme povedali našim deťom, že teda oni stále tvrdia, že teda veria, hej, že teda tie darčeky donesie Father Christmas. A je to veľmi vtipné, lebo my máme také tie medovníčky, upečieme a dáme k tomu slivovicu domácu od mojich rodičov, pretože ten Father Christmas si musí vždy dať tú slivovicu, to sa necháva, alebo sherry sa necháva napríklad máme také zrkadlo, taký... A myslím, že kakao? Kabinet. Ne, kakao. Kakao, Angličani, ale pravý Slovák tam nechá. Anglicko-slovenská verze. Presne, anglicko-slovenská verze. No a ja milujem vlastne to, že tie deti sa ráno zobudia a sú zavreté v tej izbe a vy iba počujete, že a proste to trvá 2 hodiny, kým oni sa tam hrajú. Je to super. A samozrejme, že čím sú tie staršie tie deti, tak je to zložitejšie tie darčeky tam proste v noci dostať. Takže jeden rok už som bola tak vyčerpaná, že bolo 5 hodín ráno a naše deti stále som mala pocit, že nespia ešte. Že ja tam nemôžem vojsť, aby nevedeli, že som tam. Čiže jeden rok som povedala, že ja to vzdávam. Ja som si dala budík a som povedala, že ja vstávam, alebo možno 4 hodiny, že dávam si budík na 5, vstanem o 5 a urobím to. Môj muž už sa naštval a proste tam vletel a nejak to urobil tie darčeky a minulý rok som ho zakrývala plachtou. Už sme išli s plachtou. Proste v noci po špičkách. Takže je to, neviem, tento rok sa možno budem plaziť. Ja neviem. Je to šílené. Naozaj, čím sú staršie, tým je to horšie vlastne a zložitejšie tam tie darčeky dostať. Alebo tam dej plachtu, jak na stage, no, prostě před koncertem. Presne. A teď. No, ale to. Krom té slivovice teda pro otce Vánoc anglického, přitáhla si nějaký slovenský zvyk do té Anglie? Pritáhla, no tak áno, tak 24. samozrejme máme takú nejakú spoločnú večeru, takže jeme rybu, v podstate, to je také slovenské a ešte jeme niečo s makom. Vy jete niečo makové na Vianoce? Ne. Ne? No my jeme, mak je na Slovensku považovaný za takže akože hojnosť a aby bolo veľa maku, aby sme mali, ja neviem, aby nám bolo dobre, aby sa nám darilo, tak to je ten mak. Takže ten mak som doniesla ja vlastne a snažím sa niečo upiecť, nejaké medovníky samozrejme klasicky. No a tú slivovicu. A tú slivovici, no jasne. U nás je podľa mňa čočka, ale až na Nový rok. Jo, vy dávate čočku, áno. Niekto hojnosti, no. Niekto je čočku, niekto je aj fazulu, myslím, ale čočka sa dáva, že? Když skočíme od těch Vánoc ještě kousek dál ke 3 králům, ty chystáš nějaký speciální koncert? No ja chystám 6. januára, teda 6. ledna v Bratislave, veľký koncert v Starej tržnici, to je taký nádherný starý priestor, ktorý je vlastne už upravený na koncerty a tam hráme taký špeciálny projekt československý, ja mám rada to prepájanie tých muzikantov a vlastne moja kapela je československá, takže my na hranice úplne neveríme a vlastne hráme s Robertom Balcarom a s jeho triom, takže je tam nádherné grand piano, je to celé akustické a máme tam veľa hostí a takisto sa potom s tým istým programom presúvame do Prahy, do nádherného priestoru, ktorý sa volá Nová spirála. A tam takisto hráme teda s Robertom Balcarom a celý ten večer sa volá Večer Trojkráľový, čo je vlastne taká nejaká citácia Shakespearea. Shakespeare, takže si tam propojila i tú Anglii. Presne tak. a je to vlastne celé, je to veľmi, veľmi, veľmi pekné a je to taká nejaká podsta tomu pesničkárstvu. A musím povedať, že sme naozaj našli veľmi veľa. Je to celkom dlhý program, ale veľmi zábavný, farebný, úžasný, strhujúci a hlavne myslím si, že aj tí ľudia sú zapojení do toho celého, takže je to také interaktívne pre ľudí, zaujímavé. A tam bude nejaká tá vánoční koleda nebo něco takové? Tam už nebude vánočný koleda, ale pre mňa to bolo aj také dôležité, pretože celý ten rok na Slovensku bol veľmi ťažký, aj v rámci teda tej situácie, aj v tej kultúre hlavne, takže ja si myslím, že my sme chceli urobiť niečo pre tých ľudí a dať ľuďom niečo také, že príďte, je nám jedno, aký máte názor kvázi, sme tu všetci spolu a toho 6. 7. ledna sa vidíme teda v tej Bratislave a potom 16. ledna na výstavišti v Praze v Novej Špirále a je to vlastne taká nejaká, takže naozaj by som povedala povánočný darček, novoročné vykročenie do nového roku. Bude předsevzetí. Dáváš si předsevzetí?
Ja už si nedávam, ja mám toľko plánov, ja sa chcem naučiť všetky jazyky sveta, samozrejme. Každý rok začnem s francúzštinou, potom si uvedomím, že mi to vlastne až tak úplne nejde. Neviem, prečo som si myslela, že by som mohla byť francúzska, ale pár slov sa vždy na mňa nalepí každý rok, potom taliansky v lete. Jasne. Príde taliančina, lebo mám chuť na taliančinu. Takže niečo sa stále učím, pak piano samozrejme by som chcela hrať. Takže každý rok sa naučím pár vecí, ale nikdy to ako keby nedotiahnem. Predsavzatie, chudnutia, každý pondelok. Počkej, ale chudnutí, jako hubnutí. Hubnutí, no. Vlastně to mi někdo říkal, že je prej strašně těžký zhubnout v Anglii. Že tam se prostě ale já jsem tam zhubnul za 3 měsíce 10 kilo. V pohodě. Protože tam zároveň chudneš. Když jako nepracuješ moc. Chudneš finančně. Chudneš finančně, no. No, v Anglii sa, inakže pravda veľa, pretože veľa Slovakov, aj teda Čechov, a teda východoeurópanov, ktorí prišli v tých prvých rokoch do Anglie, tak vždy pribrali. Ten prvý rok boli proste obrovský, pretože to kvantum tých dobrých vecí, napriek tomu, že sa vralo, že Angličania nevedia variť, tak už všetko je dnes iné. Samozrejme, tie vplyvy tých iných kultúr sú tam, takže jedla je tam naozaj dosť a veľa dobrého. Ale človek sa musí vedieť ovládať. Takže potom vždy oni pribrali a potom vždy začali chudnúť a tak sa to nejak ustálilo. Takže, ale tá Británia je naozaj veľmi pestrá a ja vždy hovorím, že napriek tomu, čo tu počúvame a tak ďalej, je to naozaj krajina, ktorú odporúčam vidieť. My máme síce Tatry, ale Briti majú neskutočné kopce, lúky, more, skaly, jazera a hlavne teda to Škótsko je úplne nádherné. Takže to som sa chtěl zeptat, jestli spíš jich Anglie? Jich taky, ako ono to má naozaj to má čaro. Ak by ste chceli ísť, tak môžem dať nejaké doporučenia. Já jsem právě čekal. Hele, ubytování, letadlo, letenky, všechno máme. Ovlivnil. Tě nějak Brexit vlastně jako Slovenku? Projevilo se to nějak třeba na tom, jak můžeš jezdit domů nebo nemůžeš? Na tom sa to až tak neprejavilo. Ja vlastne chodím pomerne často, niekedy 2-3 krát do mesiaca, takže je to naozaj časté. Ja buď teda letím do Prahy, alebo letím do Viedne, do Bratislavy. Takže je to naozaj veľa ten kontakt počas tých rokov s tou krajinou, aj teda s tým Československom, ako to ja hovorím, je stále veľmi intenzívny. Napríklad celé leto sa snažím vždy zostať na Slovensku, aby tie moje dcery trošku niečo sa naučili vlastne aj od tých starých rodičov. Takže snažím sa udržiavať taký nejaký stály kontakt. Ale ten Brexit, musím povedať, že v rámci tej histórie tej Británii za posledných 20 rokov to bola asi najsmutnejšia udalosť, si myslím, že pre mnohých z nás. A bolo to naozaj tak, že naozaj v deň, kedy ten Brexit prišiel do tej právoplatnosti, tak mnoho ľudí malo slzy v očiach. Mnoho ľudí, naozaj ulice boli fakt tiché, pretože to bolo smutná vec. A je pekné vidieť, že teraz práve s tou novou vládou vlastne Británii sa trošku opäť približujeme Európe. Ja dúfam, že sa úplne priblížime opäť. Optimistický konec. Jana Kiršner s námi dnes na Frekvenci 1. My jsme skoro na konci. Co ještě dalšího plánuješ? Koncerty jsme řekli a do toho dalšího roku něco většího? Tak zásadnejšího? Je toho veľmi veľa. Ja mám veľmi veľa projektov rozbehnutých. Chcela by som, a stále to mám tak nejak v hlave, urobiť československý projekt. Chcela by som vlastne prepojiť tých slovenských a českých pesničkárov a trošku tak nejak napísať niečo, aby sa nezabudlo na tú tradíciu toho prepájania v tej hudbe. A veľmi pekný trend som zaregistrovala v posledných rokoch vlastne v Českej republike a musím povedať, že ste nám aj celkom pomohli Slovákom, pretože, ako som už spomínala, tá situácia v kultúre je taká, aká je. Tak ja naopak veľmi cítim, že tá slovenčina z tých českých miest nevyprchala a mali sme naozaj nádherné leto v Českej republike a v Čechách a na Morave na festivaloch. A ja teda dúfam, že budúci rok sa mi podarí urobiť tento československý projekt a ešte plus by sme chceli prísť s niečím väčším, možno aj s nejakým orchestrom. Máme to nejak rozdebatované, takže určite nejaký väčší koncert v Prahe niekedy na podzim. Seš plánovací typ? Máš to tak jako ráda naplánované a rozvržené, že v březnu budu dělat to, v listopadu se dostanu k tomu a za 2 roky bych chtěla tohle?
To úplne nie. ale musím povedať, že občas to tak akože rada plánujem, samozrejme, ale človek sa tak nejak naučí zo života, že plánovať budúcnosť je jak ísť na ryby do vyschlé rokle. To je také buddhistické príslovie, takže myslím si, že to fakt funguje. Myslím si, že ten život je nevyspytateľný a v tom je niekedy bolestivý, ale zároveň aj krásny. Tak jo, Jani, moc děkujem. Ďakujem aj ja. Díky moc. Dorazila z Lutnu nebo z Gatwicku, z Heathrow, a neviem, odkiaľ vítáš. Už si jela autobusem někdy? Ne, nešla jsem, ale poznám teda mnohých kamarátov. Je to perfektní. Ještě tip. Odkud jsou nejlevnější letenky a kam, na jaký to letiště? Ježiš, ja som strašne rozmaznaná. Takže Heathrow, jo? No ne, tak určite u vás lieta veľmi veľa. Je to Stansted, Luton a tak ďalej. Takže z Prahy sa dá lítať za slušný. Z Prahy sa dá veľmi, veľmi slušne lítať, ale musíte teda niekedy vstať o 4 ráno. Čo ja teda nie. Ja to nedávam. Ja bývam veľmi blízko Heathrow, takže ja bývam v západnom Londýne, takže pre mňa je ten Heathrow asi najbližší. Ale ja si myslím, že určite treba vyskúšať ten Luton a ten Stansted. To sú dobré varianty. Dneska už sú naozaj celkom rýchlo sa dá dostať do toho Londýna. Niektorí ľudia dokonca cestujú, že a do Prahy je to ešte extrémne naozaj veľmi rýchlo. Ja to vnímam ako cesta autobusom. Ne, dejte si autobus. 48 hodín. No asi tak, no, ještě nás zastavili samozřejmě na hranicích teď po Brexitu. Všechno na kufry vyndat. Ale musím povedať, že v rámci ako keby nejakého nejakého výskumu, to je cesta tým autobusom musela byť zábavná. Je to veľmi. Človek nájde priateľstva na celý život. Nezapomenutelný. To na toho chlapa v zadní řadě nezapomenu. Jak jsem s ním cestoval 4 dny do Londýna. No tak jo, Jani, moc díky. Díky moc, ďakujem veľmi pekne. Jana Kiršner byla spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Krásný deň. Frekvence 1.